Tento program a športové prenosy vám prináša TV Tip Sport. www.tipsport.sk. Ďalším úspešným súťažiacím zo Slovenska, ktorý dosiahol skvelý výsledok na svetových hrách policajtov, požiarníkov a záchranných zborov, je Paľo Varchola. Paľa, aktuálne mám na telefónnej linke. Paľo, ahoj. Čaute, zdravím poslucháčov alebo sledováčov Izlabs, tých bodybuilderov a silových trojbojárov. Tak, ďakujem pekne za pozdravenie. Ja iba pripomeniem tým, ktorí nevedia, ty si silový trojbojár, veľmi úspešný silový trojbojár, ktorý súťaží vo federácii IPF, no asi aj členom SA a KFST, a viem o tebe, že tieto svetové hry pre teba neboli prvé a verím, že ani posledné. Takže poďme hovoriť o Los Angeles, ako si prežíval cestu a samotné súťaženie. Cesta bola strašná, tak akože išli sme, prestupovali sme, bolo tu úplne, pripravil som sa na to, vedel som, ako ideme, a potom sme mali ešte čas, preleteli sme 10. do Los Angeles, deň sme sa zrehabilitovali, prihlásili sme sa, čo bolo všetko bez úplných nejakých závad. A potom sme zistili, že ešte nám prehodili súťaž bench press, sme išli 13. Tak sme si ešte lebedili, mali sme čas. Cesta, akože, to už asi z tých súťaží viem, že čo to bude tam obnášať v lietadle. Jedlo sme si s Marcelom pripravili, takže toto bolo v poriadku. Trošku stres, ale inak OK. Od Marcela Vasilenka viem, že súťaž prebiehala vo veľmi dobrej atmosfére, že tí súťažiaci boli kolegiálni. Klamal alebo hovoril pravdu? Tam je to tak, že každý každému fandí. Či aj čo sa týka tých našich, hej, silových trojbojárov, čo tam akože sú hasiči a policajti, ale aj ostatní chodia pozerať na tie naše preteky. Bol tam crossfit partia, boli tam boxéri, judisti, karatisti, takže ono to je také, a bolo to ako v New Yorku 2011, že vo veľkej hale, kde všetky tie športy boli, tie úkolové športy. Takže toto bolo super. Belfast bol tak, že nás oddelili, že nevideli sme toľko zo z tých pretekov, čo pre mňa bolo také, ja som taký, hej, že rád pozerám tie ostatné športy, a takže toto bolo super. A tí ľudia boli perfektní. V tlaku som bol štvrtý. Áno. Kde som v podstate až teraz ľutujem, že som vôbec nastúpil, lebo už som šiel tam so zranením a mohol som radšej viacej tých síl dať do toho dvojboja, čo sme boli ten push-pull. Hej, tam som bol štvrtý. Som išiel iba jeden pokus a skončil som, lebo som vedel, že hneď mi prsný sval ide do spázmy, a pred 4 rokmi som jeden prsný sval otrhol. Takže som sa strašne bál. A také to bolo, že mal som tie isté pocity, len ten druhý prsný sval už sa trhá. Takže už to asi je dosť veľa na mňa bez dresu. Takže neviem, ja nie som zastanca rávky, takže asi tak, preto asi. A strašne som sa bál. Dal som prvý a hneď som skončil. Ako bola so mnou aj manželka, ktorá ma kaučovala a videla, že je zle. Že úplne, tak ja som šiel na posilovni bench press na úzko 170 a potom sa znova vrátila mi tá spázma, stiahol sa ten totálne prsný sval a teraz to nešlo vôbec. Hneď ako 140 základ a mal som pocit, že ako ľahúčke totálne to, s tým by som si robil série, ale akože hneď ten pocit, že to otrhne. Že nebolo to dobre. A posunuli aj mŕtve ťahy, bench press, znova som išiel bench press 15. takže nemal som vôbec čas na regeneráciu. Takže sa to vôbec nezlepšilo, takže ja som tam išiel základ. A bench press 140 a dal som 155, nešiel som viacej kvôli tomu, lebo som vedel, že nemám až tam takú konkurenciu, lebo ten mŕtvy ťah mal veľký. No, ako to vyzeralo s tým mŕtvym ťahom? Tam to bolo super. Tam, ako som bol vo svojom, som si základ dal 280, potom som ho troška znížil, lebo som vedel, že tam tí pretekári, už keď som dal tých 155 a základ v mŕtvom ťahu, už som bol prvý. Hej? Už som si robil svoje, už som si proste
tam by museli strašne robiť na mňa, že by ma porazili. Hej. Aj bez rozdielu veku by som bol, exceloval by som na tých prvých miestach. Výborne, takže gratulujem k výsledku. Pre teba to bol zrejme prvý výlet do Los Angeles, tak? Čo si si mal možnosť pozrieť, čo ťa vlastne Los Angeles upútalo? My sme išli s Čechom Jankom Pincom, reprezentantom v silovom trojboji. On je aj policajt, PPUčkár. A on chodí, on aj v podstate nahovoril na tie hry do New Yorku, v New Yorku, čo sme boli, aj v Belfaste. Takže v podstate my s ním takú družbu máme. A on už tam bol na pretekoch. Už bol ako Masters z IPF. A on nám všetko zabezpečil, auto nám zabezpečilo, ubytovanie, takže toto sme mali trošku jednoduchšie s Marcelom. Aj letenky sme super zohnali cez Česku, Český zväz silového trojboja. Takže toto bolo super. A pochodili sme, v podstate boli sme Muscle Beach, ako pozreli sme si tie pláže, pozreli sme si Gold Gym prvý, čo vznikol na Venice Beach. Ty to určite poznáš, bol si tam. Takže si myslím, že kto trošku činkám zavoniava, tak akože to bolo by hriech neísť tam. Súhlasím. Pozreli sme aj Las Vegas trošičku. Boli sme tam pár dní, takže toto sme pozreli. No, ako celkovo tie také atrakcie, boli sme v Universal štúdiu. Užil si si Ameriku, ja sa teším, ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Držím palce, nech sa darí aj na budúce. Prajem všetko dobre. Dobre.